Čaute všetci, no a ja vás po dlhej dobe vítam u nového videa. Joj, vy ani neviete, jak mi to chýbalo. No, a dneska sme v hre Puk. Puk, to je proste taká hokejová hra, ktorá je na Steame a je zadarmo. Takže predpokladám, že keď ste klikli na toto video, tak buď vás zaujíma, čo to je za hru, alebo neviem. No a vlastne dneska by som vám rád ukázal, ako tú hru ovládať, ako ovládať hokejku a hráča. No, tak my môžeme ísť na to. Takže ako prvé by som vám radil, aby ste si nastavili citlivosť hokejky, čož keď dáte Escape, tuto Settings, potom Controls, tak tuto máte Global Stick Sensitivity. Čím nižšie, tak vlastne tým lepšie je to. A ja to mám takto na 0,169, keď chcete si to môžete všetko kopírovať podľa mňa. No. To máte citlivosť hokejky, ale tu teraz nebudeme potrebovať. Teraz sa ideme učiť, ako sa hýbať. Takže normálne V a SD sa hýbete. Včko idete dopredu, Ačko, Dčko zabáčate, Sko brzdíte. Nič ťažké. No, potom tu samozrejme máte sprint, čože samozrejme shift. No, potom ďalšia vec, dosť dôležitá, takže control, to si vlastne takto čupnete a môžete sa točiť, blokovať, streliť, neviem čo všetko. Je to docela užitočné, hlavne u brankára. No a potom, keď idete moc rýchlo a S-kom by ste proste, S-kom dlho brzdíte. Takže, tu je jeden taký tríček, keď stlačíte Alt, tak skoro nezastavíte. No, musíte potom ešte držať samozrejme. No, to by bolo jakž takž tomu, ako sa ovláda postavička. No a teraz ideme na tú najdôležitejšiu časť videa, čo je hokejka. Hokejku normálne myšou ovládáš, to tiež snad jasné. No, ale ako ju teda ovládať? Kolečkom na tej myši tak sklon hokejky upravuješ, keď potiahneš kolečko hore, tak ide doľava ten sklon, keď zase dole potiahneš, tak ide doprava. No, potom teda, ako celkovo ovláda, tak je to docela dosť komplikované. Hlavne pre tých nových. No, keď sme teda u toho, tak keď pojeme tuto do nastavení, tak tuto game, tak tuto máte na jakú stranu vlastne tú hokejku budete držať, či napravú alebo naľavú. Ja ju mám napravú a naľavú, keď si ju dáte, tak sa vlastne otočí. Čiže to, keď začnete hrať, tak si pláne môžete nadstaviť. No. Čiže ako ju teda ovládať, no. Normálne, keď doľava potiahnete, tak vidíte, ide doľava, doprava, doprava. Keď potiahnete myšku dole, vidíte, tak aj tá hokejka ide dole. To dáva snad zmysel. A keď potiahnete zase myšku hore, tak ide hore aj tá hokejka. Čož môžete využiť napríklad takto na dribbling, ale dribbling sa dá robiť aj takto, že idete, ale to moc neviem. Takže ostaneme, že budete proste ťahať hore. No, ušiel mi puk, super. Ideme teraz sa pozrieť na ten dribbling, no však už ste videli, ale pre mňa najľahší dribbling je toto proste. Aj keď na začiatku ani moc dribbling nepotrebujete, to vám stačí, keď vlastne budete takto len ťahať, ale nezabúdajte, sklon hokejky, to je veľká pomoc. Lebo aha, keby som chcel sa otočiť, tak mi proste ujde puk. Ale keď to budem chcieť urobiť a takto si skloním hokejku, vidíte? Vidíte ten rozdiel? Puk mi neujde a to ide aj na jednej aj na druhej strane. Čiže nezabúdajte, sklon hokejky je váš parťák. A môžete robiť, vidíte, takto rýchly dribbling. Dobre. To by bolo k dribblingu. Potom samozrejme to môžete skombinovať aj s kontrolom, nejaké tie tričky a hlavne hodí sa to samozrejme na hráčov, ale aj na to brankára. No, dobre.
Čo ďalej by som vám ešte chcel ukázať, tak je jeden taký triček, ktorý fakt hodne pomôže. A to je to, že si proste takto puk dáte na hokejku. Nič ťažké, proste po chvíľku to zatrenujete, potrenujete a bude to. Čiže ako to urobiť? Potrebujete si skloniť hokejku. Keď máte praváčku tak ako ja, tak vlastne iba kolečkom potiahnete hore. A keď máte zase na ľavej strane, tak to potiahnete dole. No ako to teda urobiť? Takže si skloníme hokejku a musíme ísť na ten puk a vlastne keď už sme skoro pri ňom, tak len stlačím Ctrl a bum. Mám puk na hokejke. Samozrejme ide to aj inak môžete takto poklikávať, ale to je proste dlhé. To je proste na to. No a ja to robievam tak, že mám ten puk a vlastne rýchlo kliknem ten Ctrl a mám ho na hokejke. Lebo keby som klikal Ctrl, tak trvá to dlho a keby som mali, že takto, tak to mi stihnú ten puk zobrať. Čiže fakt skúste aj toto. Môžete, zo začiatku to môžete poklikávať, potom môžete prejsť na tú taktiku ako ja. To je na vás, aj ten dribbling, samozrejme všetko je na vás, tak ako vám to vyhovuje. Ja vám len ukazujem najlepšie varianty, dá sa povedať. Jaj, no a som si spomenul, čo som chcel, že keď sme u toho takto, že si to proste dáte ten na hokejku, tak nemusíte to robiť len takto, kontrolom. Môžete to urobiť tak, že si puk ohodíte o mantinel. A no dobre, mne úplne uletel. Ale dá sa to tak robiť, že budete blízko. Hop. Dobre, ešte raz. Hop. Máte ho. Ale hovorím, toto je fakt asi najlepší spôsob. No, to by bolo, ako sa ovláda hokejka a hráč. Ešte by som vám chcel ukázať hlavné meníčko, lebo aj to je docela zaujímavé, tak poďme tam. No, dobre, sme tu. Prvá taká vtipná vec. Vidíte môj kurzor? Tak tam sa bude aj tá jeho hlava otáčať. Pecka. No, dobre, poďme si teda rýchlosti povedať tlačítka. Exit game, viete, čo znamená ukončite hru. No, potom tu máme tieto tri veci, čož to sú módy, takže tomu sa budeme venovať niekedy na budúce. Potom tu máme nadstavenia. Nadstavenia máme rozdelené na 4 zložky. Základnú, čož je hra, potom nadstavenia kontroliek, potom zvuk a video. No, tuto v tej základnej sekcii hra, tak máte proste nastavenia hry, to sa môžete s tým vyhrať ako chcete. Keď chcete, si to môžete odo mňa okopírovať. No, potom tu máme kontrolky, čo som vám hovoril, toto je na myš a máte keybindy, môžete si to aj nabindovať, čo je super. Ale ja si to asi nechám tak, ako to je. Potom tu máte zvuk, to ako chcete a video, to tu máte proste, video. Potom vám ešte doporučujem toto, to jak veľa budete vidieť, vidíte? Tak to vám tiež doporučujem si zvýšiť. No, potom tu máte hráča. Toto je tiež mod, čiže tomu sa nevenujem. Máte tu identitu, čož máte meno na drese a číslo na drese. To si tam môžete dať vlastne. Potom tu máte ďalšiu sekciu, čož je vlastne váš vzhľad. Na hlave si tu môžete dať, ako bude zatmavená príľuba. Potom vlajku, ja mám samozrejme Slovensku. Potom knírek a bradu. Potom keď pôjdete na telo, tak môžete nastaviť nejaký ten štýl, ale ja mám modované dresy, čiže to nič nerobí. A potom tu máte skiny na hokejku a ešte tie lepiace pásky, čo sa dávajú hore a sem dole. No a to by malo byť tak všetko. A potom tu máte samozrejme tlačítko play. Tu máte rýchlu 3v3, tu zase 5v5, practice tam, kde som bol na začiatku, no a hlavne najdôležitejšie tlačítko tak je prehľadávať serverov. No, tuto máte vlastne všetky servery, ktoré sú na puku.
O, doporučujem vám si vyhľadávať pod 40 ping, hej, inak by sa vám to strašne seklo a tá hokejka sa potom nedá ovládať, čiže pod 40 ping. No to máte proste také základné servery, dalo by sa povedať, a keď zídete trošku dole, tak tuto máte Toastring, čo je vlastne modovaný server, máte ich tu viac. Vlastne keď na to kliknem, tak vám hneď vyhodí, že aj ten mod, ktorý potrebujete, potom dáte OK a pôjdete hrať, ale to nechceme, lebo to bude až v ďalšom videu. No, ja ďakujem, že ste tu boli, dúfam, že si tú hru vyskúšate a že sa niekedy uvidíme. Majte sa pekne a čau!